ale zatiaľ zíde postava obrotná. Vlasy do copu zlíže, oči prepláchne, oslou kosu zbrúsi, kým záchod spláchne. Čo to je za robotu? Vicky seká trávnik celú sobotu. Yeah! Začas ráno vstane, ľadovku si dá, Wim Hofa dvakrát zvládne, potom vymeditúva. Meso napácuje, piecku rozpáli, v kuchyni tancuje, ako vo šiali. Čo to je za robotu? Klárka robí stejky celú sobotu. Yeah! Nabrúsi sekeru, nabije pilu, do lesa v rannom šeru vezme aj sestru milú. Rúbu do kmeňa, pília do pňa, až do zotmenia, až do vysilenia. Čo to je za robotu? Deti už začali sekať, deti už začali sekať, deti už začali sekať dobrotu.